predvianočnom období sa na pulty knihkupectiev dostala nová kniha brata Šaula s názvom Boží šašo. S našou kamerou sme sa boli pozrieť na jej slávnostnom predstavení. To sa uskutočnilo na Katolíckej univerzite v Ružomberku, kde brat Šavol už niekoľko rokov pôsobí. Ten knihu požehnal a uviedol pred doslova zaplnenou sálou. Je tu množstvo kvalitných pedagógov, kňazov, študentov, zamestnancov, ktorí majú čo dať. Kniha premonštrátskeho kňaza bývalého reportéra Karola Lovaša je rozdelená do 3 častí. Moje lepšie ja, prečo zabil Kaina Abela a Marnotratný otec. Prvá i tretia to sú básne a tá druhá to sú také myšlienky zo života. Názov knihy Boží šašo nie je náhodný. Ide o slovenský preklad mena Gočal, ktoré dostal brat Šavol pri vstupe do kláštora. On sa však za Božieho nezbedníka nepovažuje. Ja nie, ale možno okolie áno. V podstate každý z nás je Boží šašo. Pán Boh má z nás určite často žart. Kniha má osloviť veriace ako aj neveriace publikum. Veriacemu ponúknuť iný pohľad na vieru a neveriacemu bližšie pochopiť Boha a cirkev. Je to pohľad kňaza, ktorý prežil obrátenie. Otvára oči nielen prvolavicovým katolíkom, ale aj možno neveriacim. Človek sa v tom nájde a dokáže riešiť svoje problémy. A jeho slova sú nadčasové a veľmi pravdivé. Pravda, aby bola pravdou, musí byť popretá, odmietnutá, opäť prijatá. Toto myšlienku si ma táto kniha jednoznačne získala. Božieho šaša nájdete vo všetkých katolíckych knihkupectvách a vo vybraných internetových predajniach.